Ochlpenie je prirodzenou súčasťou ľudského tela. Kedysi sme si s ním starosti nerobili, no dnes sa stáva estetickým a ak je ho veľa, aj zdravotným problémom. Nadmerné ochlpenie môže mať u niektorých ľudí, a najmä detí, aj psychické následky. Toto je Sofia, mladá a krásna slečna s postavou modelky, ale s holými nohami by ste ju nestretli. Prvý taký môj kontakt s týmto problémom, a myslím si, že keď som to tak spozorovala, bolo v škôlke, keď začali chodiť na plavareň. Mali sa prezliekať do plavok, tak vtedy som si všimla, že má s tým problém. Trápenie s nadmerným ochlpením nôh a rúk sa spolu s pribúdajúcim vekom začalo zväčšovať. Ja som sa hanbila, dokonca v lete som nenosila možno ani vôbec kráťase, som nosila dlhé gate. A hlavne v tej puberte, no teraz akože pár rokov dozadu to bolo dosť zlé, že som nemohla chodiť von a nosila som silonky. Hypertrichóza je nadmerné ochlpenie a je to ochlpenie buď teda lokalizované na nejakej časti, alebo môže to byť aj generalizované, čiže po celom tele. A robí to veľkú psychickú traumu hlavne u mladých ľudí a hlavne u dievčat. Mňa to vlastne ani veľmi netrápilo až dovtedy, keď si to vlastne ostatní ľudia, akože tie deti začali všímať. Odlišovať sa tak, že tá komunita ma neberie, alebo sa mi vysmieva, je úplná katastrofa pre také dieťa. To je proste sociálna smrť. Treba byť veľmi citlivý a opatrný na to, keď sa to dieťa začne zvláštne správať, tak aby sa naozaj nedostalo niekam, kde by tí rodičia nechceli. Aj preto je potrebné navštíviť čo najskôr lekára, no najmä vyvarovať sa štandardnému odstraňovaniu chlpkov, napríklad pomocou žiletky. Vtedy sa tie chlpky ešte aj zhrubnú a vyskytuje sa často aj folikulitída, teda zápal toho vlasového folikulu. Aj preto sa nakoniec Sofia rozhodla pre pravidelné depilácie cukrovou pastou. Navyše je táto metóda, ako sa hovorí, určená pre každého. Pasta totiž obsahuje len cukor, citrón a vodu. A aj keď je to beh na dlhú trať, je to lepšie ako hormonálna liečba. Tej by sa mali najmä deti v rannom veku vyhýbať, napokon podobne ako laserovým depiláciám. Títo mladí ľudia vo veku tých 12, 14 rokov až 18 ešte stále nie sú hormonálne stabilizovaní, takže môže sa stať, že odstraníme laserom chlpky, ale tie chlpky, nové chlpky ešte môžu dorastať. Zbytočne finančne náročnú procedúru tak treba v tomto veku radšej odložiť a obdobie sa pokúsiť prečkať menej náročnými procedúrami. Prvýkrát tu bola na 3-krát, aby sme tie nohy vôbec oddepilovali, pretože to bolo veľmi, veľmi bolestivé. Ale po týchto 3 rokoch sme v štádiu, kedy tie chlpky sú oveľa jemnejšie, je ich pomerne menej a už je úspech, že si dá kraťasy, že jednoducho nenosí iba nohavice. Dôležitejšie ako všetky tieto procedúry je zamerať sa najmä na dosiahnutie vlastnej psychickej rovnováhy. Som sa naučila, keby byť taká, aká som, a už ma to ani nejak netrápi. Lebo ako sa hovorí, pozitívna myseľ je bezodným zdrojom energie a s ňou sa dá vyhrať každý boj.